Čaute, vítam vás u nášho prvého videa na YouTube. Po pravej strane je Matias, po ľavej strane je Mirko a ja som Tadeáš. Takže poďme sa pozrieť na náš Minecraftový svet, pozrite sa, čo máme my za dom. Ukážem to Matiasko trošku, tu napojeme trošku vonka, či tu je Filipová osobitná izba pre besnotu, takže tak. To je také väzenie, väzenie to je také. Taká budka a tu nám je naša farmička. Sorry ľudia, že sme nenatáčali proste od začiatku, ale nedalo sa nám, teda nenapadlo nás to, lepšie povedané. Presne tak, Tadeáš, tu máme zvieratá, tam máme farmu a tam máme proste farmu na stromy. Teraz vám ukážem kopaciu miestnosť. Takže tu máme túto kopaciu dieru, ktorú som vám spomínal. Tu som vykopal ja. Moc ju nepoužívame, skôr chodíme do takých iných. Tadeáš zomrel! Skôr chodíme do takých iných jaskýň. Ale ešte tu máme farmu na kameň. Hneď vám ju ukážem. Tu máme spomínanú farmu na kameň, ktorá dúfam ešte, že funguje. Neskúšal som to, ale skúšame to. Funguje troška, ale pomalšie. Ale funguje. A teraz vám môžeme ukázať, čo máme vonka. Vonka nemáme, že nič. V podstate. Máme tu takúto, ako povedať, že proste terasu. Tu sa vám zdraví Mirko. Jeho prezývka je Mirec. A tu je Tadeáš, ktorého prezývka je Tado. A moja prezývka je Georgie alebo Matias. To je jedno. No, a ešte tu mám, ešte sme tu začali s Mirkom náš projekt, len nemali sme lávu. A tu máme projekt ísť do Nedru, čiže určite to na YouTube natočíme, keď pôjdeme do Nedru. Poď sem. No poď Mirko, ukáž nám dačo. A tu máme Mirkovú takú maličkú farmu, ktorú teraz vykopal. Počkaj, poď Matias za mnou, poďte za mnou ľudia, aj Matias, poďte za mnou, dačo vám ešte ukážeme jednu takú vecičku. No tak, poďme sa na ňu pozrieť. To je čo tu? Špecialitku našu. No nie je to špecialita, proste je to výstavné kusy, sú to také, no nic, to bolo také obrazy proste. No nádhera. Krása. A tu máme čestky. Od vás by sme chceli aspoň 20 lajkov na toto video, aby vyšlo ďalšie. Prosím vás, lebo sme začiatočníci, tak aspoň 20, dačo pre nás. Takže už sme sa pekne vyspali ľudia, tak ideme sa pozrieť ešte za fana, zapneme, poďme vonka. Čo do komentov, že čo máme postaviť? Hej, napíšte do komentov, ako povedal Mirec, že čo máme postaviť. Chlapi, poďte mi pomôcť, prosím. Zastav si toho psa. Zabil som onu, Ježibabu. A teraz, nemám v sebe jesť. Teraz ja idem dačo nájsť. A Tadea s Mircom, Tado s Mircom, neviem čo budú robiť. Poďte ma takto prosím vás zabiť chlapci, lebo nechce sa mi, nemám čo jesť teraz hlavne a nechce sa mi ísť domov, tak zabite ma prosím. A kde mám všetky veci, hajsli? Vonka. No dobre, ja by som teraz dal taký plán, že by som asi... Nevadí. A kde mám veci, tak vyložte mi ich tam. Veď ich nemá, aha mám. Sorry, idem ti ich vyložiť. Tu máš? No, tak tento server hráme už asi takých koľko, Tado? 3 dní, 4 dní. A plán teraz, čo idem asi urobiť, je asi pokosiť stromy. Nie, že pokosiť. Pozbierať. Lebo farma sa nám začína plniť. Bol tu creeper, čiže z farmy je trošku zničené. Nemám. Tak musíme ich dať z nosou stratiť asi. Neviem, prečo je farma zničená. No to pozri sa na ovce najprv, hej prosím. Jablko.
Ktorý sa na ovce Miro vyholil. To sa môže. No, veď to je dobré. Čiže ovce máme oholené. A čo treba zatiaľ? A ja ešte taký druhý plán je, že by som asi šiel zobrať také mäso. No tak, to je hlavné. Lebo No tak tu máme. máme problém s mäsom. Chlapi. Na čo sú nám tie ovce, keď z nich ani neberieme mäsa ani nič? No veď práve, že z nich potrebujeme mäso. No Počkaj, veď práve my preto, tak my ich zabiť. musíme najskôr rozmnožiť a potom z nich zobrať Ale mäso. zabíjaj ich tadeáš, nezabíjaj ich tadeáš. Ešte nie Počkaj, to táto. je slava. Tak ja ich idem, hej? Nie, Nie, šťuče! nie táto, ja tu urobím. Ďakujem, Ale, ďakujem teda, že si mi rozbil celú... dobre, potrebujem obilia, to bolo v samizda v Českej bolo obilie. Bože, peske zase naháňa. Tadeáš, Mirec, ty nemáš obilie? Stoj. Tadeáš, ja mám, ale Tadeáš mi pokazujú farmu, ďakujem. Daj. Ďakujem, som ich Tadeáš. No aha, už Čakaj, si ich nechaj. rozmnožil, tak dobre. A už majú malé, čiže môžeme jednu zabiť, krávu. A ja ich rozmnožila. Tak ja ju zabijem. Už je jedna mŕtva. Čo sa im nedá jesť? Čo jedia kravy? Veď obilie si im dal. Teda zobral si ty potom to mäso. Nemám nič. A Miro, ty ich krmíš, tak fajne. Tak môžeme aj jednu ovcu. Dobre. Koľko ich máme? A môžeme dať aj jednu ešte onú. Jednu kravu. Koľko? Chlapi. Matematika. A teraz keď natáčame, tak ľudia, ja by som sa vás chcel opýtať, že či ste hrali Minecraft, ak áno, tak dajte like, nakedy už. Ja, bože, nestúpaj na to, tam mi ješ celé opraviť toto. A do komentov môžete napísať, že ako už Mirko povedal, Oprav. že čo máme postaviť. Možno to zopakujem v tomto videu ešte Neváť sa tak tu na videu. 20 krát, ale to je jedno. Ja. Moja pamäť je dačo zlé, to je chyba. No a teraz, tak napíšte to rovno teraz, my vám dáme chvíľu času. Tam je takých 10 sekúnd. Nie, veď aj po videjku kľudne, hej ľudia. Ale môžete aj po videjku. Ale napíšte, hocičo, len prosím vás, nenapíšte tam dačo obrovské. Nemáme tých blokov veľa a my nevieme hrať Minecraft až tak dobre, čiže my to tak rýchlo nezoženieme, čiže nepíšte tam Nie, dačo úplne len veľké. nie sme profesionáli. A Bože. ešte Tadeáš, rob to. by som asi urobil takú vec. vec. Tadeáš, mohol by si ma zabiť? Prosím. Jo, ale... A nepober mi Dobre, ale- veci. Dobre. Ty rob, Tadeáš. Ale čo ja mám robiť? Bum! A keď sa vyspíme, tak by som ja šiel aspoň troška uhlia nájsť, lebo máme strašne málo uhlia. Ako sa to vie, že No tak mi hoď. Bože, čo nadávaj. ty sa nevie. A Ľudia, však si úplne to nie, že môžete sa dá. hocičo napísať, mne to je jedno, ale nie úplne dačo obrovské. Lebo tak my sme tí slabší hráči Minecraftu, Tadeáš to vybral. čiže my vám nepostavíme úplne dačo obrovské. Presne. Drevo máme, drevo som doskladnil. Tu máme pravidlo, zatiaľ iba jedno, kto sa dotkne vecí, ktoré sú tu, tak dostane kick. Nebude s nami natáčať, pokračovať, takže tak. Takže tak. A No, prečítajte si toto ľudia, hej, potom keď sa vám bude chcieť. Že Filipová osobitná izba pre besnotu. Máme takého jedného chlapca, akože není besný, ale je normálny proste chlapec, hráva s nami. A proste on volá sa na podstate a prezivku bude mať Bifonka, keby dačo, hej, lebo má vlasy ako má Bifonka. také vlasy brčka. ako vyfonka. A Tadeáš, mohol by si mi dať prosím Pozdravujeme sekeru? ťa, Filip.
Zobral Akože si mi nemám nič sekeru. proti tebe. Nemám nič proti tebe, Filip, ale pozdravujeme ťa, čau. Čau, Filip. Číme ťa. A on možno dakedy s nami natočí také video, nevieme ešte. Ale ešte ľudia, počúvajte, mohli by ste nám dať rady, ako sa môžeme zlepšovať v tomto Minecrafte, kľudne píšte do komentárov, potom po videjku, ale nejaké rady, ako sa máme zlepšiť, lebo nie sme, vidíte, nie sme moc v tom dobrí. A Napríklad. boli by sme veľmi radi za tie rady. Čiže ľudia, rozhodli sme sa ísť ťažiť hlinu, čiže ideme ťažiť. Tak ako vidíte, ja už mám poťažené a ešte by som vám chcel povedať jednu informáciu. Prepáčte za to, že nemáte tu pohľad, ako vidia kamaráti, lebo oni teraz majú Xbox, idú dostať počítač, čiže za chvíľu možno budete vidieť aj ich tu pohľad. A samozrejme do budúcna by sme sa chceli zlepšovať v nejakých veciach, ako sú napríklad tie kamery, by sme si lepšie kúpili mikrofóny za ten zvuk lepší napríklad, alebo niečo takéto veci proste, hej. Do budúcna a by sme sa teraz chceli idem zlepšovať. opraviť našu farmu, ktorá bola Zabiješ, tak zničená. a prosím, tu nechoďte, lebo si im dať veci, hej, tak prosím, tu nechoďte. A zabijeme to, Dobre. Bože, Ale ale ešte to nie, je... ešte nie. To je Enderman zase. Zase zabijeme to teda, však ako minule. Teda, že spievajú. Takže farmu ešte nemáme opravenú, spodné bloky sú už urobené, ale ešte tu máme problém s týmto, že Robíte ma nad nejak, týmito to ma blokmi, zabije. ja vám urobím kľudne tutoriál, ako to urobiť. No a teraz sme sa dohodli spolu s Tadom Bože, a neberte Mircom, mi. že kto sa bude chcieť pripojiť a ako nám pomôcť, tak ho kľudne zobereme, ale tak nie aby tu boli zase 8. Tak Hej, nie že všetci, ospravedlňujem sa, že nie všetci. Zopár z vás si možno povyberáme, že aby... Dvoch, jedného alebo dvoch, lebo my máme obmedzený počet hráčov. Hej, to je na 8 a A bude nás celkom veľa už potom, lebo ešte kamaráti chcú sa pridať. Príde ku nám, ľudia, teraz sa Sebo Olej príde ku nám hrať, ktorý vôbec nevie hrať Minecraft, takže to bude ešte sranda, budeme ho troliť, takže to môže byť tiež dobré videjko, no, ľudia. tak z Takže toho na to- urobíme určite videoko, to je až dobrý nápad. Na to sa tešte ľudia, toto vydáme, musíme proste. To bude halus, volá sa Sebo Olej a prezývku bude mať ocodej do budúcna. Áno. Zlomil nohu. A počujete ľudia songu o Sebovi Olejovi. Keď si zlomil nohu v Dubaji. Sebo Olej zlomil nohu, tuc, tuc, tuc. V Dubaji nevedel chodiť, tuc, tuc, tuc. Padol rovno do bazéna, opitý bol ako tela, tuc, tuc. Tak toto bola pesnička a teraz si ideme dať No, sladké no, sníčky, počkajte, sladké no, sníčky. Do budúcna mu píšte, do budúcna mu píšte do komentárov, toto mu píšte, keď budeme s nami hrať pod to videjko. Dobrú noc, ľudia. A si ja neumiem. Tadáš, lahni si. Lahni. Lehni konina, No to a je ešte sme vám neukázali takú jednu. Toto je môj brat Max Lúčan, ktorého prezývame Maxo. Dobre, Max sa Ja mu Red to tam opravím. Má rád, on nepije Red Bull. On je ešte malý, nepije Red Bull, ale má to tam napísané preto, lebo má rád Formulu 1, Maxa Verstappena. No a tu má Mirko modrá, neviem prečo tam má modrá. Mirko, povedz nám svoj dôvod. A ľudia ešte predá čo, že tu je Matias Kobra, lebo on je proste Kobra a ja mám tu na Tadeas Ovečkin a to Ovečkin tam mám preto,
lebo hrám hokej, je to môj Hokej. obľúbený pizza. Áno, a poď sem, Mirko, a vysvetli nám, prečo tam máš napísané, že Mirko Modrá. Poď nám to vysvetliť. Chlapci, počúvajte, Sebo Olej sa pridá k tomuto vlogu, ak by mohol. Takže bude ľudia už teraz tá halus a môžete mu do komentára sa vysmievať, že Sebo Olej zlomil nohu, píšte. Hashtag Sebo Olej zlomil nohu. Dobre, a Mirko, a teraz nám ty odôvodni, prečo je tam Mirko Modrá. Lebo to je modrá. A ešte tam niečo napíšem, kúkajte sa. No a ako môžete vidieť, sa nám tu pripojil nový hráč Sebík 786709 a Ľudia, píšte do komentára hashtag Sebo Olej zlomil nohu, ale on nemá Discord, čiže on s nami nebude volať. No do budúcna to sa budeme snažiť opraviť to. A teraz ho už troška trolíme, iba troška. A kde je? Tam je. Ale určite o tom natočíme samotné video, a ktoré sa bude volať Trolíme Octa. Creeper. Sranda. Tak Sebo, poď domov. Ho pridať do... On nepočuje. Sebo, poď. Sebo, poď. Kde? Aha, ty si Sebo. A kde je Sebo? Sebo sa odpojil. To by písalo. Hej, to by písal, on sa neodpojil. Či? Si pripojil? A nie, nepripojil. No, Pripojil, má Discord. nie, a teraz nevieme nájsť Seba Oleja, ktorý sa určite neodpojil, lebo nám to nenapísalo. Teda je to možné, že sa odpojil, neviem vôbec. Tak, ľudia, čaute. Ideme pridať, aby bola už s nami. Tak teraz čaute. dáme taký... Takže ľudia, čaute, to je koniec tohto videa. Ozveme sa vám pri ďalšom videu, ako budeme stroliť Sebastiana Oleja. Čaute, píšte do komentára hashtag Sebo Olej zlomil nohu. Majte sa Ahoj. krásne. Ahoj. Čaute! Sebo.